Pozdravím ťa, Michal. Ahoj. Tačo. čo, si zase bol? vieš, sa myť. Ticho, no jak sa máš? Jak sa máš, áno, Michal? Opozeraj, Michal, na mňa. Servus. ta čo? Áno, zlo Čo zase sa stalo? No hovor. Veď sa mi niečo snívalo. Ta čo sa ti snívalo? Nič také, vieš, lebo má možno, má, čer, má som jednoho chlapca. No, jakého, jakého chlapca, čo zase? No, to nič, má som jednoho chlapca. No, a čo zase, a čo Z hlavy prišiel. Z hlavy, a čo potom? Bola sa Adrián, Ľudov Adrián, so mňa sa vyspal, <laughs> pobaskali sme sa, paráda, po piči bolo, poklamo z hlavy. Mladý no, ale, týle... no, ale to sa 20, 20. ale to sa ti len snievalo, čo? He, no, po cigánske hovoril. No, po cigánske, že b že sadnici. No, mm -hmm. že a ja sa volám Michal. Potom sa potom predstavíme. Som mm -hmm. sa predstavil, tak ma potom, lutoval som ho. Áno. No, Zilavý je, mladý 20 rokov má. Som mm -hmm. sa s ním som sa vyspal, som sa chodom s ním, paráda. Posak sa Mladý chlapiec, nekom no. Patrik, ešte horší mladý. Super, ešte horší. Ty ako ja. Hej. Ty nepoznáš ho. Nepoznám, že... nepoznám hej. Koľko má rokov, Po 20. Som sa no. vyspal a potom prišiel nejaký gážu. A do toho, presne do toho búchal nejaké, no, čo tam no. kamene, do mne kamene háda, čo tam tu veľkoho plecháču. Aha, no. Zože keď je večerka, no, keď je večerka, tak on sa vystrašil a potom je čo išiel prešiel, lebo sa bal. Že niekoho napadne. Áno. No. Ja tomu nechápem, ale. To je taká rovnára chudáka, keď zo so mňa sa vyspal, budoveň, vy mm -hmm. nepoznáte ho, zľavý je, mladý chlapec, som sa vyspalil, lebo mm -hmm. som to sa s ním sa vyspal, lebo som ho lutoval, A nebore. Mm -hmm. No vidíš, super. <laughs> Takže takto, no, vidíš to a ďalej. Dneska čo, nikto si nezažil? No už sa bala, pozrite sa, hej, hej, Petr, prsta, no, no. Patrik. No. Už sa brala, pozrite sa. Čo, hej, balia sa, aj. Hej, už sa balia, no, balia, Áno, áno, áno. no, no. Čo, nech sa balia, mám pekný pokoj. Áno, tak vieš, Dobre to robia, tá nech sa balia, tak, tak, mám pekný pokoj. No, Michal, mám dobrú správu pre teba. Ako? Mám dobrú správu pre teba. Dostaneš veci. Pekné veci dostaneš. Teraz? Tak už za chvíľku, lebo uvidíme, jak to spravím. Musíme to všetko pozrieť. Prišli tie veci, budeš mať aj boxerky, Telefón budeš mať. Teraz už. Tak teraz uvidíme, jak, jak ti tam teraz jesť. Jedine, že sa buď sa tam v budove, že ti to odoznam v budove, ako chceš. Veci dostaneš, rifle. Je hey, to môj mobil, toto potka nemá eh? Čo? Dobre. Kartu mi treba aj. Ja, no to, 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 hej, to som povedal, to už vybavujeme, no, takže... Poď zekam hole, Takže bude. Uh, doklad, doklad je tam, áno. len treba. No ale ja nie, patrí pomoť, patrí... Takže, nie, áno, hej. Mne, takže... Je, Takže Michal, ako som ti spomenul, volá sa Miroslav Móna a je z Levic. Okay. Aj s Vierkou. Vieroslav. Miroslav Móna sa volá prezviskom, aj s Vierkou. Ty ti poslali veci pekné. Tak už tu sú, chvála Bohu. Áno, sú, prišli sem, dostaneš to číslo z Máš tam aj botázky, veci, v podstate všetko, môže aj na tebe. Trička tam máš, tešíš sa, všetko. kvalitné. Budeš mať aj, to je, aj, možno aj toto je tam... Nie, taška všetko žiletky tam máš na holenie. Aj mobil? Aj mobil tam je pribalený, tak, áno. Tak poďme to prebaliť na predlo, potom bude baliť. A, a, čo karta? No. Čo? Na zuby. zuby. to zuby nemáš tam, nie, to nie je ešte. Ako vypadá, môžem, tam veci, takže môžem, pekne zuby. ťa obdaril. Všetky moje zuby, okrem ty nie. Áno, peknými vecami ťa obdaril, Miroslav, čo si veľmi vážim. Čomu ďakujem, možno aj ty osobne, aj, možno tak, potom už si aj tak, úsie, poďakoval. Nezabaliť, jedno, ja, viem zabaliť. Áno, jedlo to ešte ja ti dávam. Je to dávam. tak len balík. Áno. To balík, hej, tak toto môžu sa poďakovať, Nie v sebe, ale aj Bohovi. Že áno. ten balík sa potom poďakovali áno. za všetko, za mobilom, za chlapčenstvo. Je preto, tam aby všetko, sa to áno. Budeš záli. tam mať aj spodné prádlo, tam máš všetko. To, to je, aj spodné prádlo, všetko, aj ešte... Kde, ubytov, nie? Nie, v balíku, nie v balíku, ti nie, ja som ti poslal, áno, aj spodné prádlo. Trička rozstaneš. A karta vás ubí? Tato, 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 mne to, to, sa pripravujem Michal ešte, takže sa tiež Dobre, a z toho všetké mi dáš, patríky, a už, patriky, a potom pôjde sa ti teda te tie bálek. veci nadelia, lebo máš tam veci, ja ti dám, všetko ti nemôžem dať, lebo... A veď čo to patrí, pôjde teraz do mňa, lebo pôjde to teraz mám potom pre balík aj lebo potom... Lebo neviem, pôjde áno, teda, ja, pôjde. ja ti to potom dojde dá, dole dám, lebo niečo, takže... Lebo prebali sa čo to mne teraz. Teda neboj uvidia. sa, to už všetko ja zariadím, ja ti to všetko už pobalím a donesem, buď ti to donesem tohle do budovy, ak chceš. budove nie, na ono prebali sa, nie, tam potom vás uvidia, potom tá žovej. Čo uvidia, prečo? Potom ty sa neboj sem, nič. Nie, lebo tam sú také chlapci byť sú tam. Veci, čo veci? Tu potom ho nesom, ale potom pôjdem, zvládnem tomu salám, bo padne, nemôže potom chudák za Napadnú chudáka potom, áj buď sa Michal, všetko, všetko je v poriadku, problém, či sa chceš prezlesť u mňa, ne. dole v pivnici sa chceš prezlesť u mňa? Hejle, z úplne je treba ešte baviť, jasná. Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. No dobre, no, tak hovorím toľko zatiaľ. Na balíko je ešte teraz dole a jedlo, Ta ale cito. ešte... No, e jedlo, to nebalíko začíta, no, jedlo áno mám už pribeľené do rastliteľov. Dobre, aj balíko, mal? len ten je to napríklad, že to problém, no, že... No, čo za problém? Bákme teraz, čo bude? No, tak to treba, zloby sú drahé, vieš. Nie, no, no sú kartu, tu je dôklad, len kartu treba. Áno, to kartičku vybavíme, Michal, to nie je problém, Taka toto už. Tak sa keď bude hotová už? Tak teraz, možno toho týždňa až iba, bo to hneď ti to nepošlo, vieš. Čo ja to je? Neviem, to. Takže takto, Michal. Marek! Marek! Čau! Marek, mám ťa rád, iba teba! Marek, poznáš ho? Marek! Áno. Jajde, Au Peter, <laughs> aby som zochol ja. Ano, Ta čo môj? No, že no. chlapca má reka, mám reť chudáka. Uh -huh. Je by som, no nie som prav spravať, čo chudák, toho chlapca. Uh -huh. chlapca, chudáka má reka. Lutujem dva mladý chlapec má, 20, 30 rokov. Lutujem toho chlapca, chudáka. Máme ho rád, má reka, poza má reka, slova, toho chlapca, chudáka. Lutujem ho rád, chudáka. Ano. Takže tak, tu budeš mať aj veci, aj nohavice budeš tam mať reme, opasok budeš mať. A čo ešte ďalej? Čo? Zuby či čo? Že zuby nemáš, tak to zuby treba vybaviť. lebo hey, karta už iba no, nie? Zubarovi. Tak áno, už sa to vybavuje. Toto bez toho musíš mať tú kartičku, áno. A ešte, Peter, ja by som vyšiel dneska s tým balíkom a tu s tým jedlom u Zubarovi. Je tam Tibiov otec. <laughs> a Tibiov otec povedal, že treba zistiť, aké bude robiť otváčky. Treba sa porozprávať s ním s otcom. Mm. Pod naťahom, ne ty Tam pracuje ťa čo bude s tým otlačkama. Otlačka zúby, čo bude s tým otlačkama. Mm -hmm. Čo bude, takže tak. Takže dáme ti základné veci. Teraz sa naješ. Kde je? ešte iba? Jedenie? No, počkaj, hneď to bude. Hej! Máš tam teplé jedlo, Michal, zober si. Máš takové chleba, potrebujem odmáť. Však to bude, neboj sa, teraz tam máš teplé jedlo, daj si teplé jedlo. Teraz čo budeme v budove, už nemáme nič polievku. Však tu jedz teraz. Teraz čo budeme jedz polievku, nemáme. Ja ti ešte to nesiem, to Ja ti to ty sa len neboj. Toto, áno, máš to zoriate, ty jedenie, ja ti ešte to nesiem jedz, neboj sa. Áno, daj si tam, máš tam kavičku. Čo ty?

Výborné teplé francúzske zemiaky. Sandra, dnes si hladná. Aj. Dobre, čau. dobré deti. Pekné francúzske zemiaky, dobrú chuť práve, Michal. Takže aj si s No a ideme pripraviť tie aj. veci pre teba. Dobrú chuť, Michal. Michal, teraz je ten tvoj šťastný deň. Pla sa Miromona aj s Vierkou levic. Toto ti poslali všetko a to ešte nie je všetko. No vyber, neboj sa, všetko si vyber. Máš tam aj sladkosti. No paráda. Máš tam tričko, všetko. Pozri, aké si dostal, ukáž. Ó, oh, Michal, paráda. Á, Pozri, wow. aké pekné botázky si dostal. Paráda, to nechám dobra. To na môj tu. Necháš, nie, to, to teraz, si. teraz si to oblečíš, môj dlací. Paráda, to si to tu veci sa teraz prezlesť, Michal. My tam Áno, bude aj mobil. Mobil na konec. Dobre. Ježiš Kristi, paráda. Toto všetko je tvoje. Ja ťa zahuším. Poď, keď si máš také veci. Ja ťa zahuším. Najdu sa ešte. Našli sa dobrí ľudia, Michal. Máš tam aj hygienu, žiletky, pozri parfém. Wow. Ja ťa zahuším. Pozri, máš hygienu tam. Aby by som mal dobrotisavý, chlapci, chlapci, blízka, ktorá má sary. No či keď má sary. Áno. Máš tam aj ten rúš, čo si chcel na, na, to. No, sladkosti tam máš, no, veci tam máš, máš tam aj rifle. Hej. Wow. Takže, teš sa. Aj oni sú radi, že sa tešíš z toho, že ti mohli pomôcť. A to ešte nie je koniec, Michal, ešte ti pomôžu stále. Stále niečo dostaneš, pozri. Ideš sa pre les? Nie, to sa nechám dobrať, ty sami. Nie, nie musíš sa pre les. Tak žiadno ja pepa nechám dobrať, ty nie, saj, no, nie ja ťa musím vidieť v tom novom, ťa chcem vidieť zase. Čo? V tom novom ťa chcem vidieť zase. Ja Mobil? Te... To, to dobrať, nie, v tom novom ťa chcem vidieť. To nechám dobrať, ty Nie, nemôžeš nechať. Tak nechám dobrať sa to. Nie, Michal, Michal nerozumie. Michal, teraz sa prezleč, ja ťa pustím do pivnice sa prejsť Nie, tak nemôžem. Tak všetko môžeš. Tak to všetko dobra ti slaď. Nie, nechajš dobra ti potom budú veci. Povšetko vyničené. No Michal. Teraz momentálne sa oblečieš. Dobre? A uvidíme, ako budeš vyzerať. Všetko. Počkaj, ja nesem dronit vrchnak, sa bojím, že to dôjme. Ne, Neboj sa, vrchá. všetko bude dobre. Takže máte ideme. máte aký iný vrchnak? Nie, nie. Je dobré to. No ukáž sa. Paráda. No vidíš to. A je to na teba, je z teba znovu. Fešak. Je to prilo, že by dobra, tak čo? Baráde a goliate. Miroslav sa trafil, pekné veci máš na neho. Takže zatiaľ, no vidíš to. Čo? Upasok trošku? Farád veci. Hej. Sa mali veci môj od, od Miroslava a z Levis, a to ešte nie Michal, a to ešte nie je všetko. Ešte budeš stále, keď budeš dobrý, alebo čo ešte stále ti niečo pošle, alebo všetko tu máš zatiaľ wow. tento, tento funkčný telefón, potom je ďalší, je funkčný, pustíš si tam radio. Rado ide? Je to od neho, áno. Mobil, paráda. Vieš vedieť pustiť radio? A trošku sluchadla, potom sa pozáňajú. Je to nabíjačka? nabíjačka bude u mňa, lebo ty nemáš kde nabíjať. Keď, keď sa ti vybije, príď za mnou, ja ti to nabíjem. Dobre, Michal? Wow, áno? Odkiaľ máš? Miroslav. Je tam hudba? Ešte nie, okay. ale keď chceš, ja ti za niečo pôjdem, tam ti dám rádio, takže zapnem ti... zapnúť rádio? Počkaj, ja zapnem, počkaj, robím. Budeš vedieť zapnúť rádio, Michal. Parádne. No? Hej. budeš vedieť, to je taká ikonka. Hej. Okay. I tak z boku, nebude vidno. Budeš vedieť zapnúť, alebo ti to ja zapnem. Tak čo, Michal, spokojný je s telefónom zatiaľ, s funkčným? Nový telefón, paráda. Áno, je funkčne všetko, môžeš počúvať rádio zatiaľ. Nabiť, kľudne si ho nabiješ u mňa. Takže budem rád. Že budeš rád. <laughs> tak priatelia moji. Hej, lovká vera, paráda. Michal zase v plnej paráde. Obdivuje mobil, prekvapený čo. Tak čo? Chceš sa jej poďakovať? No, nie je teraz zaujatý. <laughs> ako sa radia potom vypne? Ja ti ukážem, neboj sa. Toto, hej? Áno, tam je taký ako gombík červený, áno. Neboj sa, ukážem ti to. Paráda. No čo, spokojný, Michal? To? Spokojný? Hej. Daj si dole. Ale nie, ako sa vypne. Ja ti to ukážem, neboj sa. Ako sa vypne? Tam je gombík taký, neboj sa, ti ukážem. Hm? Takže máš všade. Ja, môžeš sa poďakovať Mirovi, Vierke. Môžeš sa poďakovať Mirovi, Jarkovi. Že mi sa kále chlapec bez zomé z lesby, dostal no. nové šaty. No. Môžem vám a sluchátka má sladkosť hygienu. Všetko, áno. Takže že by sa mal dobrať tie to sa potom odložím, tam taška je stolné potom. Veš, že je taška, to je z budovu, ano. tam odložím. Nie, Taž... tam to zbral, ešte ďalej. Takže im ďakuješ, hej, Hej, pekne. Va, ďakujem pekne, paráda. Sú z Levic. No. A ja som tiež veľmi vďačný no, ja za podporu. No si A že si Prepažná, tak... Áno. Na... No paráda. A toto si budem vážiť, ak ti pomohli, oslovili ma a pekne, že hovoríš, že aj ešte tie pomôžu, že stále nejaké veci, ak budú mať, pošlu ti stále. Hej, dobre, uh, chleba Áno, všetko budeš mať, aj jedenie, že o to bude postarané všetko, Michal. Takže, áno, áno, kabel, neboj sa, áno, bude. Takže toľko, Michal. Deky, Michal je, to nie, ešte to bude. Deky. Michal, všetko bude, neboj sa. Teraz? Teraz nie, všetko sa pripraví. máte? Nemáš? Áno, bude, chloba Michal. Chloba, dám sa po Takže, Michal, uži si to. Hej, ďakujem, ale... Miro, Vierka budú radi, keď uvidia toto video, že si spokojne s vecami, ktorými som ti dal. A ešte budú ďalšie veci, neboj sa. Kedy ešte budete mať? Jo, neboj sa, to budú ďalšie veci, to behom. si znovu niečo. Teraz máš niečo ti dáme, máš aj hygienu, všetko ja to, čo, si čo, tam čo, dostal. Ja ešte na konci dám, priatelia uvidíte jedno foto, čo, čo všetko Michal dostal. Takže... Hey, no. Michal sa veľmi potešil, Paráda. vyzerá pekne. A ešte raz ďakujem Miroslavovi a Vierke z Levic. Vážim si toho, že som našiel takých dobrých ľudí, čo, aj, čo, aj, čo, aj, čo pomôžu Michalovi v núdzi. Ďakujem ťa za všetko, výborné. Michal to hovor Vierke. bude už? Čo skoro, aj, Michal to povedz Vierke, poďakuj aj, aj Mirovi. Vierke, ďakujem za Vierke a Mirovi a Patrikovi, tak ešte vás veľký Vierke kapu Dobre, super. Ja aj Super. Priateľe, ak sa vám video páčilo, lajkujte, odoberajte ďalej. Toto je Michal, ďakujem pekne, spokojný. V plnej paráde. paráde všetko. To chlapci požujú, mladí chlapci, 15, 16 určite, rokov. Áno, a určite budú ešte ďalšie videá, takže Aj. sa máte na to tešiť. Toto je náš Michal. Nech sa drží. Nech všetko dobre dopadne, no. Dobre, pôjdem ešte pri Maj sa, Michal. Ahoj, čau.